Pán Mečiar, boli ste trojnásobný premiér, zakladali ste štát, považujete sa za otca vlasti. To je minulosť. Dnes ste na politickom dôchodku, ste v ústraní. Možno miesto toho politického dôchodku budete musieť vysvetľovať sudcom, prokurátorom, čo s tým máte a či s tým niečo máte. To asi musí zabolieť, raniť, nie? Musíme to zobrať tak, že vlastne tá stvorica, ktorá toto začala, to je Kiska, Fico, Danko, Bugár, spustila Božie mlyny. Táto štvorica spustila Božie mlyny, tie Božie mlyny melú pomaly, ale nájdu si ich. Ešte stále máte tú istotu, že ste nedotknuteľní, že sa vám nič nestane, nehrozí? Pozrite sa, každý občan v tomto štáte by mal mať právnu istotu a mám ju mať aj ja. Ak konáš v súlade so zákonom, nemôžeš byť postihovaný. Aj keď si to niekto iný rozmyslí. Vráťme sa naspäť. Ak sme amnestie dali, tak sme povedali, tento prípad je pre život Slovenska, Slovákov a jeho ľudí nie dôležitý. Bol odložený k ľadu, pretože v tom čase, v tej situácii boli iné súvislosti k polovica občanov Slovenska. Buď vtedy dospievala, alebo nebola narodená. A žije z toho, čo im médiá podsúvajú. A ak spoznáte tú dobu, tak sa musíte vrátiť do roku 98. Vo všetkých súvislostiach, ktorých vláda rozhodovať mohla a musela. Prvá, vnútropolitický boj na Slovensku vrcholil s tým, že sa rozhodne vo voľbách. Tento boj bol podporovaný aj zvonku, ale bol podporovaný aj znútra. Išiel veľmi intenzívne nie do tejto témy. Išiel vôbec do otázky moci, do otázky vývoja po voľbách. Najmä sa tam riešila otázka privatizácie štátneho majetku, ktorý bol vyňatý z privatizácie. Ja som bránil sa tým, že okrem volieb sme dali aj referendum na túto tému, čo ľudia neschválili. A riešili sa aj otázky vzťahov, veď nakoniec sa vytvorila koalícia všetkých proti jednému, proti HZDS. Zo zahraničia prichádzalo veľmi veľa nepriaznivých informácií, napríklad od pani Albrightovej priamo. To, že bola čierna diera, to bola jej taká prúpovidka. Amnestie sú naďalej platné. To je obrovský historický omyl. Tak ak sa vrátime do toho roku 1998 a toho politického zápasu, ktorý bol signálov, ktorí prišli z Európskej únie, ktorí prišli z vlád, od diplomatov, od ostatných, základom akéhokoľvek politického kroku Slovenskej republiky bolo demokratické usporiadanie volieb. Ak by v týchto voľbách sa bola vyskytla akákoľvek chyba, ktorú by mohli považovať za nedemokratickú, pred Slovenskom sa zatvárajú v mnohých veciach dvere a ideme do veľkej vonkajšej krízy v našich vzťahoch. Toto bola dominanta pri rokovaní vlády a toto bol základný záujem vlády. Počúvajte, tlačíte ma niekde, znemožňujete vec vysvetliť. Doteraz nikto sa neopýtal, prečo vláda rozhodla. Doteraz nikto nám nedal priestor, ani vláda. Pán redaktor, hovoríte nepravdy a blbosti. Vláda Slovenskej republiky rozhodla, že bude ústavný súd rešpektovať a Krajčík podľa toho vypísal 3 otázky. Bodka. Moje ruky sú príliš dôstojné na to, aby sa s tým zabavrali. Pokiaľ ide o rozhodovanie ústavného súdu, bol som pred ústavným súdom? Bol som požiadaný o vysvetlenie? Dal mi niekto právo, ktokoľvek v tomto štáte, pred vyjatím rozhodnutia povedať, ako to bolo? Ale veď tu je obeť. Tak ja vám poviem, že čo je obeť a čo nie je obeť. Článok 46 Ústavy Slovenskej republiky. Kto tvrdí, že bol na svojich právach ukrátený rozhodnutím orgánu verejnej správy, môže sa obrátiť na súd, aby preskúmal zákonnosť tohoto rozhodnutia. Ak zákon neustanoví inak z právomoci súdu, nesmie byť vylúčené preskúmanie rozhodnutí týkajúcich sa základných práv a slobôd. To je ústava, to som nie ja. Ja sa domáham tejto ústavy. Ústavný zákon prijatý Národnou radou na návrh Fica hovorí, že rozhodnutie v týchto veciach ľudských a občianskych práv v tomto prípade je konečné a nie je možné sa ho domáhať. Slovenská republika je členom medzinárodných dohôd a rozhodnutí. Prijala záväzky, ktoré musí dodržiavať. Uznala medzinárodné právo, ktoré má väčšiu platnosť ako platnosť Slovenskej republiky, nemôže byť vykonávané v rozpore s ním. Ak ústavný súd rozhodne v rozpore s rozhodnutím Európskeho súdu pre ľudské práva, jeho rozhodnutie nie je právne platné. Treba ho najprv dať do súladu s týmto. A rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré tu mám,
hovorí o nezlučiteľnosti takéhoto postupu a nezrušiteľnosti. Čiže ak idú nejakou cestou, tu sa otvorila nejaká personálna väzba medziinštitucionálna, ktorú Robert Fico majstrovsky vytvoril, ale ktorú treba rozbiť, lebo škodí štátu aj ľuďom, a medzinárodné právo a rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva je iné ako rozhodnutie tohoto ústavného súdu a naviac ho považujem za protiústavné aj z toho dôvodu, že síce rozhodovalo o mne, čítali ste komentár, ale ústavným zákonom prijatým Národnou radou mi bola znemožnená účasť na tomto rokovaní. Referendum v roku 1997 bolo urobené, pokiaľ ide o zadanie otázok, v súlade s Ústavou Slovenskej republiky a rozhodnutím Ústavného súdu, pokiaľ išlo o priebeh. Bolo tam veľká cirkusových vystúpení a cirkusových čísiel proti rozhodnutiu Ústavného súdu, ktoré vyvrcholili v tom, že referendum bolo neplatné. Náš postup bol platný a ústavný. A nerobte so mňa hlupáka. Dajte mi ho na stôl. A ja vám ho prečítam ešte raz, aby ste to už aj vy pochopili. Pokiaľ ide o otázky rozhodnutia a to, čo hovoríte, že ako sme mali rozhodovať, čo sme mali rozhodovať, tak je tam takto. Keď prezident odíde, kto preberá právomoci? Rozdelí sa to medzi vládu, teda predsedu vlády a predsedu parlamentu. Nie, rozdelí sa to medzi vládu. Akým právom je viazaná pri rozhodovaní v amnestii? Právnym a demokratickým poriadkom tejto republiky. Právny a demokratický poriadok hovorí, že má rozhodovať v zmysle prospechu občanov, to je jedna zásada, a druhá má rozhodovať podľa vedomia a svedomia. A keď vám chcem hovoriť, že prečo vláda rozhodovala, aké mala vedomie a svedomie, tak to nechcete počuť a trepete mi tu všelijaké nezmysly. Ale veď moderátor nie je môj diktátor, ani môj prokurátor. Ja som prišiel veci vysvetliť, a keď nechcete, aby som ich vysvetlil, tak potom čo tu mám čo robiť? Pokiaľ ide o manipulatívnu úlohu vašej inštitúcie, tá v tomto prípade bola veľmi veľká. Manipulatívna úloha. Začína nový zápas. Začína zápas o právny štát, charakter tohoto štátu, a začína nový zápas o ochranu ľudských a občianskych práv. Ja nevystupujem teraz na konci tohoto procesu, na začiatku tohoto procesu, ktorý bude mať absolútne iné závery ako tie, ktoré sa dneska čítajú, prezentujú, a ako tých, čo sa búchajú do prs, akí sú dobrí, pretože nie sú dobrí. Ale nie je to, neberiem, že je to proti mne, ja som vám povedal, že mňa sa to nedotýka nejako. Nemôžu byť títo, čo to rozhodli, ukradnutí. A z čoho má mať strach pre Boha? No napríklad z toho, že podľa ústavného súdu... No čo podľa ústavného súdu? Ale veď je to hlúposť. Ten ústavný súd ma nikdy nevypočul. Ústavný súd nemal nikdy návrh rozhodovať tejto veci. Nikdy ho nemal. Návrh, aby rozhodoval o tom, že aký bol postup môj osobný. Veď to nevie ten ústavný súd. Tak ako to môže povedať? Ako môže rešpektovať súd, ktorý nedá občanovi právo prísť na ten súd povedať, nedá právo obhajoby a vynáša rozhodnutia. To chcete nazvať súdom? To je imitácia súdu. Dobre. Pozrite sa, hovoríte, že minulosť a terajšok. Chcete porovnávať. Bol som stále rovnaký, mal som isté princípy, zásady, ktorých som veril, že sú správne. Vtedy verím v teraz a neustupujem od nich. Súdu. Prvá táto funkcia je, že ak má ústavný súd konať, má konať návrh. Kto mu dal návrh? Kto dal návrh ústavnému súdu? Národná rada podľa zákona posudzovala rozhodnutie Národnej rady. To viete? Národná rada mu určila, že musí. Bez návrhu. Ako ústavnodárny orgán. Ústavodárny orgán nemôže odňať súdu právomoci, ktoré hovoria o tom, že jemu prichádza preskúmávanie ústavnosti, to je ako prvý jeho predpoklad, a je nezávislé na iných štátnych orgánoch. A iný štátny orgán, to znamená vláda a Národná rada, mu nemôžu určiť, ty musíš v tejto lehote a toto, a ak nerozhodneš, aj takto platí. Vlastne to nič nie, máš tu 60 dní na preskúmanie. Jediným účastníkom konania môže byť Národná rada, vedľajším účastníkom vláda Slovenskej republiky a nikto druhý. Sú stromy májové, kvitnú. Aj blbosť zakvitla v tomto prípade vo všetkých troch inštitúciách a protiprávnosť. Dobre. Pokiaľ ide o otázku, ja to hodnotím ako rozpad právneho štátu v najvyšších orgánoch. To je môj názor, hlboké presvedčenie a myslím, že na zájemno bude väčšina. Ale to je otázka, že Fico začal skôr. Prečo bolo v celom procese treba postupovať tak, že sa skrátila lehota na rokovanie Národnej rade na 2 týždne, čo bolo ohrozené ľudské právo, bolo ohrozený vojnový stav. Podľa toho vedomia a svedomia, ktoré sme mali, tak došlo k tomu, že prebiehalo vyšetrovanie zavlečenia Kováča. Veľmi kontraproduktívne.
tak musím povedať, že vláda Slovenskej republiky v čase, keď išla rozhodnúť, a furt to nechcete nechať počuť, vláda Slovenskej republiky vychádzala z tohoto. Prvé, vo veci zavlečenia Kováča mladšieho bolo zastavené stíhanie. Táto vec bola prerušená. Hodnotili sme vo vláde, keď je Kováč preč a Kováč vstupoval do toho konania, či je možné v tejto veci pokračovať ďalej. Do zavlečenia. Celú vec, celý prípad, či je možné pokračovať ďalej. A hodnotili sme to nasledovne, že ak by sme chceli pokračovať ďalej, najprv treba vylúčiť tie vstupy, ktoré tomu bránili. Len ľutujem, že tí, ktorí dneska vyprávajú 18 rokov potom, nechcú brať zodpovednosť za tých 18 rokov. Nechcú. Nehlásia sa k tej zodpovednosti. Dokedy sa bude ešte vyhovárať niekto Manna Mečiar. Ďakujem občanom Slovenskej republiky, vyslovujem poľutovanie, že ako vždy opäť som vám nemal možnosť vysvetliť situáciu. Pôjdem do nezávislých médií a musím potvrdiť, že slovenská televízia svojimi vysielaniami, tendenčnými správami, psychózu pred týmito rozhodnutiami značne vybičovávala. Čiže ako inštitúcia, to je samozrejme váš názor, ako inštitúcia za peniaze občanov, poplatníkov, robila proti ním, takže ich uvádzala do omylu a tento omyl pokračuje. Ale on sa vyrieši. Ja som povedal, že nevystupujem na koniec procesu, na začiatok nového procesu.